Od GRB cez Pulzary až po Labák. Veda nás obklopuje na každom kroku. Vítajte pri vedatorskom podcaste, v ktorom sa budeme rozprávať o vede a prírode okolo nás. Moje meno je Jozef. A som Samuel. Tento podcast vychádza v spolupráci so SME. Vianoce sú tu, alebo už sú už sú dosť po. Už aj pravoslavné si minul. Nie, pravoslavné sú už v januári, takže to som ešte stihol. Takže... No ale keď bude vychádzať epizóda. Ja riešim len to, čo je teraz, takže... Samko, prečo nahrávame a podľa mňa nemali sme už niečo so svetlom? Mali sme veľa podcastov so svetlom. V istom bode som povedal, že keď budem mať nejaký nový odborný článok, tak sa ho pokúsim pretlmočiť. Keď ty budeš mať odborný článok? So svojimi, a poviem, keď ty budeš mať odborný článok, tak môžeme aj ten skúsiť pretlmočiť. Ale hej, že keď so študentami dáme niečo dokopy, tak sa to pokúsim v rámci takej snahy premostiť akademický a normálny svet, vysvetliť, že čo sa vlastne, na čo sme vlastne prišli. No dobre, tak asi nám opíš ten článok, čo ste robili, lebo toto je tiež pre mňa novinka, že... Rozmýšľam, že aj by som ti ho ukázal, to by potom diváci, ktorí počúvali, nemali možnosť to vidieť. Článok sa týka spomalovania svetla. Nie sme prví, ktorí na toto prišli, je to v podstate úplne bežná vec. Takže možno na úvod by sa zišlo pripomenúť, kedy sme vlastne zistili, ako rýchlo ide svetlo. Máš tušaka? To boli tí chlapi v 19. storočí, čo točili to svetielko, nie na tých... Áno. To sa ti zle dve veci dokopy. Na kopcoch bol Galileo, ktorý si išiel blikať so svojím asistentom a zistili, že reakčný čas ľudí je proste pomalší. Oni išli na dva kopce oproti sebe, asi kilometr. Jeden otvoril lampášik a druhý povedal, že keď ja uvidím svetlo, ja otvorím lampášik a potom s gongmi a zvukom by to fungovalo jednoducho, lebo to je 300 metrov za sekundu, ale 300 000 km za hodinu, to je proste, že na úrovni desiatok nanosekund, možno stoviek. Takže mali smolu. Ale to boli prvé pokusy a Ole Romer ako prvý zistil, ako rýchlo ide svetlo, lebo teraz je vidno, rozmýšľam, či je v januári bude, teraz je vidno Jupiter pekne. A keď máš ďalekohľad, tak vidíš za Jupiterom mesiačiky a občas sa nejaký z tých mesiačikov dostane do jeho tieňa. Takže na chvíľku zmizne a potom sa objaví. A Ole Romer spočítal, že niekedy to vidíme vychádzať skôr a niekedy neskôr a uvedomil si, že to je kvôli tomu, že keď je Jupiter ďaleko, tak mu o 15 minút dlhšie tomu slnku svetlu trvá, kým k tam príde. Aha, že sú tam také vzdialenosti, že tam už to bolo merateľné. Tak. Čiže tak sme prvýkrát zistili, že slnko, furt hovorím slnko na miesto svetla, ja som je to logické. Prvýkrát sme zistili z mesiaca Jo, ako rýchlo ide svetlo. To bolo, že plus minus si myslel, že 200 000 km za sekundu. Takže sa vtedy začali všetci smiať Galileovi, že to vyšalo s tými lampášikmi. Potom sa to zmeralo laboratórne, lebo James Clerk Maxwell, škótsky fyzik, ktorý už si podľa mňa počul 5-krát to meno, odvodil rýchlosť svetla z nejakých fundamentálnych rovníc elektromagnetizmu a tam je pár parametrov a tie sa dajú merať. On spojil elektromagnetizmus s niečím? Elektrínu a magnetizmus dokopy. Že. Takže sa zistilo, že ty vieš vlastne merať rýchlosť svetla tým, že šibrinkuješ s magnetmi a zistuješ, ako reagujú, ako silne vytváraš magnetické pole v nejakých materiáloch a tak ďalej. Tam vystupujú dve konštanty. Permitivita a permeabilita vákua. Čo sa naučíš? V 2. semestri na vysokej škole a potom to využiješ do smrti, lebo si sa to učil na skúšku 100-krát prečítať správne. A z nejakého ich pomeru, tuším, že 1/od mocnina permitivita krát permeabilita je rýchlo svetla. Takže ľudia zistili, že nebudeme sami obťažovať s lampášikmi, ale nameráme v labaku toto, hej. Čiže vlastne keď Maxwell zisťoval, že 300 000 km za sekundu a podobne, tak to už bolo, že laboratórnou záležitosťou potom meranie rýchlosti svetla. Takže odvtedy už je to v podstate, že nuda, už sa to len spresňuje, dnes to je typujem, že na niekoľko desatinných miest presne vieme. Až sme si v istom bode povedali, že rýchlosť svetla je tak dobre merateľná vec, že ju použijem ako definíciu ostatných veličín. Takže my dnes nemáme zadefinovaný meter, ako nejakú dĺžku. Jak je to, že ako rýchlo prejde fotón za nejaký čas? Áno, presne. Že čas vieš zadefinovať cez nejaké kmitanie atómov, alebo cez svetlo, ktoré vyžiarí atóm. Veľmi špecifický atóm pri veľmi špecifickom procese, vždy je to rovnaká perióda. Z toho zadefinuješ sekundu, že sekunda je 300, neviem koľko miliónásobok tejto základnej, čo je strašná definícia, ale je presná a univerzálna. A rýchlosť svetla sme povedali, že rýchlosť svetla je taká, že sme zadefinovali meter, aby to vychádzalo vždy už rovnako. Čiže meter je zadefinovaný ako vzdialenosť, ktorú prejde svetlo za jednu sekundy.
Rýchlosť svetla je teda z definície daná toľko. Ale ono je to, akože ono to znie ako hlúpo, že bavíme sa len o nejakých semantických veciach, ale podľa mňa toto je strašne dôležité pre budúcnosť, že keby hoci čo sa stane, tak nemusíš hľadať tú tyčku, ten meter, ktorý reálne bola tyčka meter niekde vo Francúzsku, nie je zavesená, či položená, ale teraz vieš proste len si vypočítaš vlastne tú rýchlosť svetla, alebo rýchlosť svetla je veličina, proste tu použiješ to na nejaké čase a máš presne ten meter a už v svojej podstate nikto by sa nemal pomýliť. Čiže keď naša generácia takmer zanikne, ale potom stane z popola a na starých diskoch Wikipédie zistia, že existuje hra basketbal a budú chcieť vedieť, ako vysoko si majú dať koše, tak aby to bolo v porovnaní s nami to isté, tak toto je pre nich spôsob, ako to urobiť. Urobia si, viem, že je to dosť nepraktický spôsob, ale ono sa to skoro rozmýšľa, že... Ale sa mi páči, že v tvojom scenári prvú vec civilizácia, čo potrebuje, je výška koša basketbalových, takže hlavy. No a s mimozemšťanmi, keď budeme komunikovať, tak je to dôležité. Áno. No a ty si začal, že ten článok je o tom, ako spomaliť svetlo. Sme sa o tom rozprávali, že v rôznych médiách, v rôznych prostrediach inakšie sa pohybuje svetlo. Iné je vo vaku, ide rýchlosťou, inak vo vode a tak ďalej. Má to praktické využitie, toto spomalenie? Alebo... Úplne brutálne, lebo ak si niekedy videl duhu, tak je to kvôli tomu, že sa spomalujú rôzne vlnové dĺžky rôznou rýchlosťou. Takže keď chceš napríklad vedieť rozdeliť svetlo, tak sitko na svetlo sa vyrába v médiu, ktoré spomalujú rôzne vlnové dĺžky inak a tým pádom sa lámu pod inými uhlami. To je tá prizma? To je áno, presne prizma, áno. Čiže oni na to takto prišli, nebolo vtedy ešte úplne známe to vysvetlenie, ale tak dalo sa to namodelovať, že médiá spomalujú. To naozaj znamená, že keď vidíš žiarovku pustenú pod vodou, tak to svetlo k tebe príde v vode, to tuším, že o tretinu pomalšie, čiže 200 000 kilometrov za sekundu. Že to je už že dosť citeľný rozdiel. Je to dôležité... 300 000 na 200, akože to... Je to dôležité pri optických kábloch, lebo keď príde svetlo na hranu, tak sa čiastočne odrazí a čiastočne prejde a závisí to od vlastnosti toho materiálu, že ako rýchlo tam ide svetlo. Čiže keby si všade mal svetlo rovnako rýchle, tak ty by si ho vlastne nevedel ohýbať. Aj v optických kábloch. To znamená, že by si mohol mať len úplne rovné optické káble. Aha, jasné, že museli by byť presne rovné a nemohol by si sa s tým tak. A to je spôsobené tým, že svetlo interaguje s nabitými časticami hmoty. Napríklad vo vzduchu máš, atom kyslíka, okolo neho lieta elektrón a keď ten elektrón interaguje so svetlom, tak vytvára svoje vlastné pole a on spôsobí, že to svetlo je ako keby spomalené. To je jeden uhol obrazu, že proste tie elektróny to svetlo spomalujú. Respektíve majú na ňo taký vplyv, ako keby išlo spomalenie presne o takú príslušný zlomok. Toto nie je až také zložité. Vieme zastaviť svetlo úplne? Že ten fotónik kde nám padol fotón proste? Že... Dá sa urobiť, podľa mňa, že na rýchlosť ľudskej chôdze sa v nejakých veľmi divných materiáloch podarilo spomaliť svetlo. To znamená, že ty urobíš super divný materiál, do ktorého na jednom smere vypustíš záblesk alebo nejaký impuls, to nemusí byť už viditeľné svetlo, ten impuls naozaj tak sa pomalinky, tak brutálne interaguje s tou hmotou naozaj, že máš pocit, že ide rýchlosťou chôdze. Ale zastaviť ho asi nevieme, že to... Dobrá otázka ináč. Že či sa dá... Lebo hovoríš, že vieme ho spomaliť na ľudskú chôdzu a to už mi príde, že z 300 000 na ľudskú chôdzu. Asi by sa dal povedať, že sa dá ľubovoľne spomaliť, ale že 0 asi nie. Respektíve, tak 0 je, že keď narazí svetlo do steny, nie, tak to sa prestane hýbať. Aha, tak, že Čo ináč je tiež... Lebo ja si predstavím, že zase sa odrazí nejako, že aj od tej steny nejako. A tak to ináč presne fungujú steny, že ty máš svetlo, ktoré dojde do steny a ono nie, že sa mu udeje niečo divné. Ono rozkmita elektróny a tie elektróny vyrobia také pole, že to pôvodne ako keby vyrušilo. Že tam je proste strašne divoká interakcia. Takže toto je asi správna odpoveď, že zastavenie svetla je, že stena. A vieš ho potom ľubovoľne spomalovať, ale sú na to pomerne zložité metódy. A iné pekné pokusy sú, že fotenie svetla. Že letí ti to svetlo fľašou, čiže preletí 200 000 km za sekundu, ale zobereš 100 foťakov a veľmi presne ich načasuješ tak, aby to ako prvý, druhý, tretí a potom to spojíš dokopy a toto sú tie, že slow motion videa presne, ako sa ono rozptýli od vodu a to je teda brutálne. Čiže, dobre, toto je niečo, o čom sme vedeli dlho, že materiály spomalujú rýchlosť svetla a niekto
teraz si nespomeniem úplne presne rok, ale už to bude, že pár 10 ročí, prišiel s nápadom, že čo ak by je vo váku sa malo spomalovať svetlo? Že vo váku by sa spomalovalo. Lebo poprvé, že vákuum nie je úplne prázdne, že tam bubloce vyskakujú častice, ale po druhé, ľudia si myslia, a teraz nemyslím my ako celé ľudstvo, ale že časť ľudí, že si to myslím. Áno, hlavne my dvaja. Hlavne my dvaja. Že priestor sa z niečoho skladá, že má nejakú štruktúru a aj keď zaťukáš na drevo a zaťukáš na iné drevo, tak počuješ iný zvuk, lebo iný materiál spôsobuje iné šírenie vln. A teraz, ak má svetlo nejakú interakciu s tým priestorom a ten priestor má nejakú štruktúru, tak by tiež v princípe mohlo platiť, že niektoré vlnové dĺžky sú spomalované samotným priestorom a iné nie sú. A toto ľudia začali overovať intenzívnejšie asi 15 rokov dozadu. Že niekto spočítal, že ak má priestor kvantovú štruktúru, alebo že ak sa deje nejaká divná fyzika na Planckovej škále a niečo takéto, tak by to malo spomalovať vlnové dĺžky svetla. Alebo svetlo v závislosti od vlnových dĺžok. To napríklad môže znamenať, že ultrafialové svetlo pôjde prázdnym priestorom pomalšie ako infračervené. Čiže... Fialové pôjde Čiže keby si mal, že bleskneš telefónom, tak ten záblesk vyjde plus minus naraz, ale do cieľa už nepríde naraz. Že najprv krátke vlnové dĺžky, najprv dlhé, potom stredné, potom krátke a potom sú modifikácie, kde to funguje naopak. Na toto niekto prišiel, že toto by bolo super zisťovať. Problém však je, že keď sa vyčísli, aký je tento efekt, tak je to zhruba že na 20. desatinnom mieste. To znamená, že za každú sekundu, ktorú k tebe letí svetlo, sa niektoré vlnové dĺžky spomalia od 10 na minus 20 sekundy. OK. Čo je ináč, že... Pri dĺžkach vesmíru si viem predstaviť, že tam už to môže... A to si trafil klinček po hlavičku. Traviť... Že existujú záblesky, ktoré k nám naozaj išli 8 miliard rokov napríklad. Alebo 6 miliard rokov. Tam už ten posun môže byť zaujímavejší. Presne. Tam to zhruba vychádza, že svetlo k nám letí 10 na 20 sekúnd. Takže keď sa za každú z tých 10 na 20 sekúnd... No nie, pomalšie. Tak, 10 na 20. Letí k nám 10 na 20 sekúnd a každú sekundu sa spomalí od 10 na minus 20, tak keď tie dve čísla, to veľmi veľké číslo sa vybije s tým veľmi malým a zostane ti zhruba sekundový rozdiel. Takže niekto prišiel s tým, že ak má priestor napríklad kvantovú štruktúru alebo nejaké iné modifikácie, ktoré sa zvažujú, tak by malo platiť, že ďaleký záblesk k nám nepríde naraz, ale príde postupne. Zároveň by to malo spôsobovať, že dochádza k lomu vlnových dĺžok, to znamená, že keď sa pozrieš na nejaký objekt, tak máš taký v odzokách dúhový dojem z neho. Že by si videl trošku posunuté... alebo spektrum toho svetla. No a čo sú najlepšie objekty na pozorovanie? Nejaké pulzary, ktoré... Už je celkom zorientovaný, hej, že pulzar je jedna z možností, ktorá prišla pred pár rokmi a ľudia si až tedy povedali, že tie pulzary sú dobré nápady. To je sranda, že ti napadne ako prvé. Lebo zamyslel som sa, že čo vydáva tak veľa nejakých svetel, lebo pulzar väčšinou má meno také, zvyká, tak mi napadlo, že to je dobré na pozorovanie. Že... Pulzary majú výhodu v tom, že majú pomerne veľké energie a sú stabilné, že naozaj, že totiž, že milióny rokov niekoľkokrát za sekundu veľmi presne blikne. Ich problém je, že pri tých vysokých energiách majú strašne nízku svietivosť. Že oni dobre blikajú v nejakých vlnových dĺžkach, ale v tých vysokoenergetických, ktoré nás zaujímajú, tam je to veľmi sporadické. A ja som bol presne v tom, že to bude takéto pekné a že toto si nameriame a preložíme cez to nejaké krivky a budeme mať vybavené. A potom som sa rozprával teraz mi vypadlo jeho meno. Vladimíro sa volá. Hej, Vladimíro, také typické talianské meno, s ktorým na tom tak nepriamo spolupracujeme. Tak on mi povedal, že veľmi pekný nápad, prišlo na to už dosť veľa ľudí, ale nefunguje to dobre na tom, že tých fotónov prichádza strašne málo. Takže máš brutálne medzery a potom nevieš, že prečo sa ti vlastne niektoré veci oneskorili. Že či naozaj vyrazili neskôr, alebo len proste porovnávaš nesprávne veci. Na druhú stranu tie pulzary poskytujú tak dobrý zdroj, že ho meria až pol roka v kuse a možno z tej štatistiky niečo vyžmykaš. Je, že vieš to nahradiť tými častými pozorovaniami. Tak, čiže počas toho, ako sa teraz rozprávame, tak tá talianská skupina dorába tento článok presne o tom, že ako využiť jeden konkrétny pulzar. A tak držíme im palce? Držíme im palce
A moja študentka tam bola teraz na stáži. Inak dosť často držíme palce vedcom. A nikto nepoďakuje. Študentka s nimi bola teraz na stáži, Miška, hej, a veľmi veľa porobili. A ona robila na niečom opačnom, čo je v tomto považené za takú štandardnú vec, že pozerať sa na gamma záblesky. Gamma záblesky sú brutálne silné záblesky. Gamma je, že najvysoké energetickejšie svetlo, aké poznáme. A tam, keď platí, že čím väčšia energia, tým ide pomalšie, tak tam ten rozdiel vie byť tým pádom väčší a väčší a väčší. Plus tie záblesky sú tak silné, že prídu naozaj cez 8 miliard svetelných rokov. Nevýhoda je, že sú veľmi sporadické a ten záblesk celý trvá dosť dlho. Že on ti trvá pár desiatok sekúnd napríklad. A teraz z tebe prídu 2 fotóny a rozmýšľa, že prišli naraz alebo neprišli naraz. Kedy ste vyšli? A vyšiel jeden článok, asi jeden, že ak za toto bude niekedy Nobelovka, tak on bude jeden z nich. Pravdepodobne tiež z Talianska. Camelio Amelina sa myslím volá, vždy skomolím jeho meno. Hej. Dneska vyťahuješ z kabata. A on má taký článok o tom, že skúšali veľmi si dať záležať na tom, aby povyberali fotóny, ktoré vyrazili naraz, že proste počas nejakého piku. A to jak vedia, že tento není troška spomalený? Lebo, že tu ich vyšlo 1000-krát viac ako neskôr, tak budeme predpokladať, že tieto, čo sme zachytili, prišli ste úplne... Áno, presne. Že skončil futbalový zápas a zrazu išli všetci do auta. Tak predpokladá, že keď si niekoho... Áno. A oni tvrdia, že ten efekt namerali. Normálne, že to vyniesli na krivku a platilo, že čím väčšia energia, tým väčšie spomalenie. Oni to v podstate, že na začiatku, že vytúcame si z prsta takýto vzťah, ktorý by mal nejako opisovať spomalenie svetla a pre ňo ukázal, že naozaj to tak funguje. Náš článok bol o tom, že sme zobrali nejakú teóriu kvantového priestoru, ktorú skúmam od PhDčka pomaly, dokonca od diplomovky, a z nej sme odvodili ten vzťah, ktorý oni zobrali a potom z neho pokračovali. Existujú rôzne spôsoby, ako ten vzťah odvodiť a my sme teraz pridali, že aha, aj takýto model kvantového priestoru vedie na tento efekt. Takže vy ste to zasadili do toho, že či toto spomalovanie? Áno, že sme tomu dali nejaký ten základ, z ktorého to vychádza. Že môže vychádzať z toho modelovania vesmíru a priestoru. Tak, z nejakého konkrétneho modelu kvantového priestoru. Takže vznikol strašne zvláštny článok, ktorý na druhej strane má úplne že nejaký matematický formalizmus, kvantový priestor, neviem čo. A nechcem ani vedieť, čo je matematický formalizmus, to je ako najhorší predmet. A to je len, že proste máš to pekne jasne zadefinované. Dobre. Kvantovanie, Hopfovy, figurácia, takéto príjemné sviatkové záležitosti. A dostaneš sa až k tomu, že a takéto sú limity teleskopov, ktoré máme. Že ideš už úplne že matematického formalizmu až po pozorovania a predpovede. Takže taký celkom pekný článok vznikol, ktorý je vlastne napísaný s Mišou a s Paťom. A teraz nám ho konečne zobrali na publikovanie. Mali sme tam nejaké chybičky, na ktoré nám prišiel recenzent. A pridávali sme tam potom ešte takú srandičku, že my sme sa rozprávali v jednej epizóde o tom, že možno by mohli existovať extra priestorové rozmery vesmíru, ktoré by vysvetľovali slabosť gravitácie, lebo že gravitácia do nich hredne. Lenže tento efekt by tak poposúval a pospomaloval to svetlo, že už dnes vieme vylúčiť väčšinu možností pre extra dimenzie, ktoré sú väčšie než nejaká úplne planková dĺžka. Takže aj týmto spôsobom sa vlastne prichádza na to, že asi neexistujú že ak sú extra priestorové dimenzie, tak sú šialene malé. Že sú na úrovni plankovej dĺžky, lebo v CERNe niečo po roku 2000 rozprávali o tom, že ak existujú relatívne veľké extra priestorové dimenzie, tak možno vytvoríme malé čierne diery. A niekto rozpráva, že ak sú takto veľké priestorové dimenzie, tak vieme možno vysvetliť tmavú hmotu iným spôsobom. A my sme do tohto článku zakomponovali, že sorry, lebo ak by boli, tak by svetlo bolo natoľko spomalené, že by to aj malá družica za 100 000 dokázala pozorovať a porovnali sme to s tou GRB Alfa slovenskou. Čo nedokáže? Hej. Čiže sme tam mali také nenapadne šťuchnutie, že v tomto táto relatívne malá družica priniesla presnejší výsledok ako CERN. Takže takúto odbočku sme tam dali a tam bola chyba v jednom výpočte, takže nám to potom vrátil recenzent. Našťastie na to prišiel, mali sme na to prísť už my a sme to opravili a teraz nám to zobrali na publikovanie. Takže len také približenie toho. Na tom ináč zaujímavé, že ja keď som obom z nich zadával bakalárku, tak som len vedel, že ten efekt existuje a bolo to také, že ideme to trošku sa v tom zorientovať. A počas toho, ako na ne začali robiť v 221.009a,
rozmýšľam, že to je 10. septembra alebo 9. oktobra, prišiel záblesk, ktorý bol brutálne silný, bol vo veľkej vzdialenosti a zrazu sa tomu začalo venovať 1 000 000 ľudí. Že tá oblasť bola že pomerne okrajová, že poďme sa zorientovať, zadal som bakalárky a po 3 mesiacoch prišiel záblesk, o ktorom si myslíme, že prichádza raz za 10 000 rokov. A brutálne veľká časť komunity. Že takýto naštartoval, že to je tak, super. a preto sme to podľa mňa nakoniec vyžmykali článok, že sa ukázalo, že to ľudí teraz zaujíma táto téma. No, takže tak, je možné, že sa svetlo spomaluje, teraz sa čaká na lepšie teleskopy, konštelácie teleskopov. Kedy má vyjde ten článok? Už ho prijali, už je schválený text, takže čakám, že už len najbližšie, keď vyjde nové číslo toho časaku, ale to je digitálne vydanie, ale aj tak... Ale aj to je vec. Myslím si, že v januári by mal byť vonku. Volá sa to fenomenológia, jak sa to volá? Archív fenomén. Samuel Kováčik. Aspoň dúfam, že rýchlo vygooglím. Volá sa, že fenomenológia disperzného vzťahu v trojrozmernom kvantovom priestore. Ľubozvučnejší názov si neviem predstaviť. Ale tak chceli sme tam zdôrazniť, že my vychádzame z realistického modelu trojrozmerného kvantového priestoru a z neho sme to vyžmykali a pozeráme sa na dôsledky. Celkom je to už zoptimalizovaný nadpis. Takže len aby si ľudia, čo by si chceli predstaviť, ako vlastne vyzerá výskum, tak aj tak to vyzerá. Rok a pol od toho, že úplne sme sa v tom začali orientovať až do toho, že sme napísali článok, prijali nám ho na publikovanie. Takže to chvíľku trvá, ale zase to nie je nekonečne dlho a ja si dobre v kariére sem tam si robiť takéto odbočky, lebo nevieš, kam ťa zavedú. No tak super, tak možno je to začiatok niečoho väčšieho. Uvidíme. Dobre, ja vám veľmi pekne ďakujem, že nás všetci počúvate a aj v tomto, vlastne neviem, kedy vychádza, takže šťastný nový rok možno. Uvidíme. Čínsky, kedy je čínsky? Čínsky, no to inak v február to budeme stíhať. Nájdete nás na všetkých dobrých aj troška horších podcastových aplikáciách. Máme vynikajúcu aplikáciu aj MIM, Vedator, nie sú tam žiadne reklamy, je tam Night Mode, je tam pre ľudí, čo majú problém so zrakom mod a je to úplne perfektná aplikácia, vôbec na nás nesledujeme ani nič. A viete tam nám aj posielať otázky do fakt dobrých otázok. Majte sa veľmi pekne. Majte sa. Volám sa Zuzana Kovačič-Hanzelová a v živote som mala šťastie. Narodila som sa do podmienok, v ktorých je všetko nastavené na úspech. Aj preto som pre vás pripravila spolu s Kristínou Paholík-Hamárovou minisériu Odsúdený na neúspech o téme generačnej chudoby, vylúčených komunít a systéme, vďaka ktorému sú 100 000 ľudí odsúdení na neúspech. Nájdete nás na Sme.sk aj vo všetkých podcastových aplikáciách.